Žiadam premiéra Igora Matoviča, aby zrušil zákaz zhromažďovania a konečne otvoril aj ostatné prevádzky vrátane reštaurácií, štadiónov či fitness center pre ľudí. Ak raz nie je hygienickým rizikom polovica kapacity kina, divadla alebo kostola, potom je úplne nepriateľné, aby sme aj naďalej mali v platnosti zákaz zhromažďovania, ktorého jediným cieľom podľa mňa je naozaj znemožniť ľuďom slobodne vyjadriť svoj názor na túto vládu. Rovnako potom nie je rizikom ani 10 ľudí v reštaurácii, alebo 100 ľudí na štadióne, ak dodržia všetky hygienické predpisy. Žiadam preto premiéra Matoviča, aby sa prestal hrať na sultána a neurčoval, čo bude otvorené a čo zatvorené, ale aby umožnil ľuďom na Slovensku konečne slobodne žiť a dýchať.